Potrebuješ k tomu aj nejakú... Máme z nich niečo pripravené, ale tá sviročia scenička. Ale vidíš, že klavír to nie je. No, tak nie, byť sa tu. Čo si neprinesieš, nemáš, Mirka. Pokojne sa ani nezadličo. Dobre. Tichučko, decentne, hlavne veľmi príjemne a predovšetkým talentovane. Radí s Michalom vedieme takéto rozhovory. Áno, všimám si. Majú náboj, majú horku. Ale to je fajn, lebo to dráma trošku odíde. A hlavne a, máme... o to nám išlo. A hlavne máme spústu času, takže my tak teraz holú vodu mútime tak trochu. Pretože potom budeme mať hodinku spoločne, krásnu hodinku na to, aby sme sa venovali ešte tancu, ešte hudbe a potom tomu dášmi spravodajstvo. Takže pekne, postupne, už ju to necháme. Ja si myslím, asi ja. Pier, prosím ťa. Pier, to nie. Okay. Aby ti vypadol hlava. Priatelia, Mirka Partlová. Mirka Partlová. Pomalá skladba. Ja ju vždy spievam s klaviristom, ktorý bohužiaľ nemohol prísť, ale mám ho vlastne takto prostredníctvom CDčka. Pokojne sa pochytajte za ruky, zavrite oči a myslíte naozaj na niečo krásne. Thank you.
Thank you.